Hej všetci, Ste ready? prichádza nový klip. A sme tam my. Yeah. Hej všetci. Zle. Hej všetci, ste ready? Prichádzam ja. Maličko. Prichádzam ja. Ja som 99% a pichám aj ja. Kde by zmizla lepiaca páska, babi? Niekde pod klavírom bude. Niekde pod klavírom bude. Počkej, ja si pripravím A svoj graj. prichádzam aj ja. A ja tiež. Inak ako nenahrávame káva. Nahrávame. Ktorý ti to čo? Ktorý ti to čo? Hej všetci, ste ready? Prichádza moja malička. Prichádza! Hej všetci, ste ready? Prichádza moja malička. Počkej, jazykové okienko. Prichádza. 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 Hej všetci, ste ready? Prichádzam. Akože už som to? Už to natáčam. Ja? Však ty začínaš aj všetci, keď nevieš povedať prichádzam. Dobre, tak počkaj. OK. Hej všetci. Ste ready? A tam je tiež Nie, rap. znova. Facepalm. Dobre. OK. Hej všetci. Aha, ste ready. Hej všetci. Aha, ste ready. Prichádza Johnny Curtis. Takže prichádza Johnny Curtis a dvojte znaku pozbili. Čo vier? Furt mi búchaš do prsa. Ja ho mám furt na krivo. So this is Christmas and Happy New Year. Vôbec nám nejebe. Ty, aké hudby hodíme.